Ahoj. Ak si človek, ktorý proste užíva svoju drogu, pije, čo ja viem, neviem, alebo ste ľudia, ktorí žijú s niekým takýmto a ten človek, alebo ty, ak si ten človek, prestávaš vlastne, začínaš premýšľať nad tým, že by si prestal, že začneš abstinovať. Tak môžem ti povedať len toľko, že je to veľmi dobré rozhodnutie, je to veľmi zdravé rozhodnutie ale toto prvé rozhodnutie, jedno jediné rozhodnutie nestačí k tomu, aby si vlastne abstinoval, neviem, rok, po 2 roky, 3 roky. V podstate ono na teba prídu také možno nejaké situácie, nejaké psychické rozpoloženie, nejaké chute, nejaké túžby a tak. Ono to na teba proste príde po čase a ty sa budeš musieť znovu rozhodnúť, že nie, ja som sa rozhodol vtedy prvýkrát, že sa budeš takto rozhodovať. Áno, to není, že rozhodol som sa, tak už sa nemusím starať, už je to všetko OK. Nie, všetci ma teraz chvália za to, že som prestal, všetci ma obdivujú, všetci dávajú klobúk dole, wow, kokos, nikto nečakal, že to spravíš. Nenechaj sa vtiahnuť a robíš to kvôli sebe, nie kvôli nikomu ani nič. Akože takéto uznanie je len znak toho, že si spravil správnu vec. No, ale chcem ťa ešte upozorniť na to, že keď prežívaš proste určité stavy na droge, určité stavy, určité pocity, napríklad, že zaslúžim si pivko, tak si dáš pivko. No a zrazu, ty keď sa toho piva vzdáš, tak ty budeš mať v hlave stále, že zaslúžim si pivko, alebo neviem čo, tak ono ťa to bude proste ťahať k tomu pivu. Ale ty proste sa budeš musieť rozhodnúť, že nie. Takže vlastne, prečo by si droga v inom preklade znamená liek. Ale táto droga, vlastne ty keď zneužívaš tú drogu, lebo ty keď napríklad, také aby ťa vyliečilo, ti stačí si dať jedno pivo. To je taký liek. Ale ty keď dáš 8 piv, tak podľa mňa to je zneužívanie drogy a to znamená vlastne, že ťa to nelieči, že ti to škodí a že to má na teba dopad a tak ďalej. Takže celkovo alkohol, drogy, marihuana a tieto veci, celkovo tieto stavy na týchto drogách nám nie sú prirodzené. Proste keby nám boli prirodzené, tak sa dokážem ja bez alkoholu chovať, ako keby som mal opitý, alebo čo. Keby to bolo prirodzené. Lenže nie, ja musím proste niečo zvonku dať do seba, do svojho tela, aby som bol opantaný. Aby som bol proste mimo zmysly, dajme tomu mimo realitu, pretože človek väčšinou siaha po drogách a po takýchto len kvôli uvoľneniu, kvôli ventilovaniu, proste nejakému mentálnemu napätiu, proste čomukoľvek. Proste tie dôvody sú rôzne a väčšinou tá droga si nájde akýkoľvek dôvod na to, aby bola užitá. Vlastne ona teba sama prehovorí, že ale však ty si toto spravila, ty si oni ti krivdili a neviem čo, tak si choď si dať za jeden. Tak toto robí vlastne droga. A ty keď vlastne sa rozhodneš, že prestaneš s týmto, tak ty musíš si byť vedomý toho, že normálny bežný život, normálny bežný človek, obyčajný človek a obyčajný život je stereotyp. Je proste stereotypný, je taký monotónny, proste nič super sa nedieje, proste nudný. Je proste nudný ten život. A ty, keď prestaneš piť, alebo prestaneš huliť, fetovať, samozrejme, že však to sú drogy, ktoré ťa dávajú úplne niekde inde. Ty, keď s týmto prestaneš, tak ty budeš mať pocit, že sa niečo stalo a že niečo tomu chýba. Proste, že pociťuješ nejakú dieru, nejakú prázdnotu. A samozrejme tá prázdnota a tá diera a to niečo ťa bude stále ako keby ťahať k tej droge. No a ty vlastne musíš toto nahradiť niečím
niečím iným. Proste keď ja som napríklad prestal fajčiť, tak som začal behávať. Som začal chodiť, nie že behávať, ale som sa začal chodiť prechádzať na 3 hodiny, na 4 hodiny, 7 hodín. Mal som také, že fakt, že aj 10 hodín v kuse som kráčal a tak. Schudol som tedy 18 alebo 19 kg za 3/4 roka len chôdzou. A akože z toho som mal ako keby také dobré pocity. Síce sa to nerovnalo tomu, že cigareta alebo čo. Akože, že napríklad droge, že pervitínu, že si dáš čiaru a proste to ťa vystrelí do neba a ten taký pocit nezažiješ nikdy v bežnom živote. Že keď si dáš, to nezažiješ nikdy, nikde, iba na tej droge. No a ty vlastne chceš zažívať ten pocit stále. Ten tak funguje vlastne dopamín, že vlastne on sa ti uvoľňuje pri nejakej činnosti a to, že sa ti uvoľnil, tak vlastne to spôsobuje vlastne tú náklonnosť k tomu pocitu. Tak vlastne ty, keď vieš, že toto sa mi uvoľňuje pri tejto činnosti, tak budeš robiť tú činnosť. A budeš stále mať ten pocit, že wow, neviem čo. No a ty, keď prestaneš s touto drogou, ty, keď prestaneš s drogami, s alkoholom, lebo alkohol je droga, proste, no, aj s marihuanou, proste so všetkým, tak ty tie bežné veci, ty si není naučený robiť. A ty si není ani naučený z nich akože čerpať nejakú odmenu, nejakú odmenu. Proste ty niečo urobíš a nemáš z toho taký pôžitok, že bože, no. Ale keď som si dal jeden diel, tak to bolo úplne iné. A stalo ma to len to, aby som to vybavil. Aby som to bol vybaviť, počkal som chvíľku, stalo ma to 10 €, ty kokos, a teraz som 30 hodín úplne mimo. No, takže to je neprirodzený spôsob tohto odmieňovania sa. No a vlastne závislý človek, keď už si vybuduje závislosť, tak on potrebuje mať ten efekt hneď. Proste hneď. Teraz ma to napadlo, tak teraz hneď to chcem. A je mu jedno, že proste je v robote, alebo čo, že on normálne je schopný si odrov z roboty povedať, že idem si kúpiť cigy a tam v obchode alebo v tom nejakom malom supermarkete hneď si dá kelimuk. Toto je už závislosť proste, že hneď to chce. Proste chce to hneď. A niektoré veci v živote, v bežnom živote nie sú hneď. No a toto budeš vlastne pociťovať ako abstinent. Takže ty si budeš musieť vybudovať nejakú vec, kde proste dostaneš nejakú odmenu za to, čo si urobil, za to, že si sa snažil, za to, že si išiel niekde na turistiku alebo niečo a tá odmena nebude taká, ako keď si dáš do kabla, to mi je jasné, alebo že si vypiješ pol litra vína. Tak ty si budeš na toto musieť zvyknúť. Proste, že tá odmena nie je vysoká. Lenže tie pocity na drogách tie sú nezaslúžené, ty si nezaslúžiš, ty ani nemáš právo proste prežívať. Ty si v podstate v živote, že si trpel, tak teraz budeš piť. Za to, že som trpel, tak teraz budem piť. To je tiež akože dosť pritiahnuté za vlasy, lebo však keď si poviem, že už dosť som trpel, už dosť bolo, tak vykročím úplne niekde inde a nie do alkoholu alebo do pervitínu. Takže stereotyp. Upozorňujem predtým, ešte predtým, než prestaneš úplne s drogami, že budeš sa nudiť. Budeš cítiť proste, že ten život je nudný. Niektoré veci samozrejme, ktoré si dlho zanedbával v živote, vzťahy, čo ja viem, nejaké činnosti, túry a tak, výlety, proste svoje vlastné záľuby, hranie na gitare a tak samozrejme tie prídu znovu do tvojho života, lebo však tie ťa robia tebou a budeš mať pocit, že wow, kokos, neviem čo. A medzi týmito činnosťami skús nájsť proste tú, ktorá ti pomáha vlastne abstinovať, ktorá ti pomáha zvládať vlastne takéto náročné stavy. Lebo prestať s drogou je fakt, že veľmi veľmi veľká misia. Je to proste tvoja úloha sa toho vzdať. Proste
My ako ľudia, my experimentujeme a skúšame a na tých pokusoch všelijakých sa učíme. No a vlastne malé dieťa, keď sa na niečom popáli alebo na niečom sa poraní, tak to prestane robiť. Malo to na ňu proste zlý efekt. Samozrejme ten dopamín alebo ten adrenalín z toho, čo sa stalo, že ho kopla elektrika, tak to samozrejme to nebude robiť kvôli tomu stavu, kvôli tomu pocitu. Niektorí sú takí, že sa režú, že si ubližujú, proste, že si vypaluje proste niečo do mesa alebo do kože. Proste sú takí, ktorí proste uviaznú v tomto stave, v týchto stavoch a chcú to robiť proste. Proste chcú sa poškodzovať a sú známi tým, že sa proste režú, že sa proste nejak, neviem, možno aj v tom sexuálnom živote je to také voľaké až moc, že fú. Takže, ale normálne proste malé dieťa väčšinou sa rozhodne, že nie, nebude to robiť. No a v podstate dospelému človeku, napríklad to, že sa poškodí, lebo podľa mňa, keď sa opiješ, tak podľa mňa si tak poškodil mozog, že nedokážeš ani normálne rozprávať, nedokážeš normálne stať, nemôžeš normálne rozmýšľať, si proste hysterický, si nervózny, si nasratý, si proste samé negatíva. Dobre, niektorí sa opijú a sú úplne jak baránkovia. To ale neznamená, že to tak má byť. Proste ty, keď nedokážeš zaspať bez toho, aby si dal pivo, tak podľa mňa máš pantu, podľa mňa máš problém. Proste v tvojom živote není proste pivo alebo alkohol alebo nejaké drogy na to, není na to, aby si ty zaspal a robil normálnu činnosť proste. Na to drogy nie sú. Tie drogy nemajú v podstate žiadne iné využitie, len také, že ťa privedú proste na pokraj osobnostného nejakého zlyhania, nejakého skrachovania. A kedy budeš nutený vlastne sa pozrieť na to, jak si žil, na to, čo boli tvoje priority, na to, čo boli tvoje hodnoty, na nejaké sebahodnotenie, proste na toto všetko. Na toto je droga dobrá. Že ťa zbaví všetkého toho, čím nie si. Ona ťa pomalinky začne zbavovať všetkého, ty ostaneš proste s holou riťou, keď to mám tak povedať, proste nebudeš vedieť nebudeš mať šajnu o tom, kto si, nebudeš mať nič a vtedy sa dá začať proste. Pochopíš, čo to znamená mať manželku pri sebe, pochopíš, čo to znamená mať späť proste tých ľudí, tých kamarátov, čo to znamená mať späť kontakt sám so sebou, s prírodou. Ale až keď o to prídeš, Takže toto je jediný spôsob, alebo jediný moment, kedy sa dá droga využiť ako niečo dobré. Že ťa to privedie úplne na dno a budeš môcť začať odznovu. To je proste jediné, čo sa z toho dá, ale pri na nejakej každodennej báze, že ja nemôžem zaspať, lebo keď si nedám, tak nezaspím. No, to je potom veľmi smutné. Asi si sa nenarobil toľko za celý deň. Proste niektorí už len vymrvajú, hľadajú nejaké spôsoby a v kúse len kritizujú proste na politiku, na náboženstvo, proste nejaké blbosti riešia. Proste to je ich. Proste ja nehovorím, že abstinencia je super. Proste abstinencia, normálny zdravý človek, ktorý nikdy nepil, nikdy nefajčil, nikdy nič, v podstate žije ten tvoj život. Ten život abstinenta. Lenže on neabstinuje. Proste on si k tomu nevytvoril vzťah, lebo vedel v hlave, že to je kokotina. Že to je proste hovadina. Piť, alebo že fetovať proste. Ja sa idem nafetovať, lebo však nechce sa mi nič robiť. Idem sa nafetovať, lebo musím umyť riad. Idem sa opiť, lebo ja si zaslúžim pivko. Alebo že, lebo ma nasrali. To je úplne ty kokot hanba, fakt, že. A s týmto by si mal prestať už len kvôli tomu, že to je chore. Dobre, a ak ťa už nebaví hen taký život, kľudne prestaň. Hovorím, treba si dávať pozor na ten stereotyp. Proste život je viac menej nudný. Pokiaľ si išiel fakt, že bomby, na drogách, na piku,
tak jasné, že budeš pociťovať proste prázdnu dieru, prázdno v živote, v ktorý budeš žiť. A ty si musíš znovu vybudovať proste nejaké tieto dopaminové zdroje úplne z niečoho iného a úplne niekde inde. Úplne na iný spôsob. Takže tak, dobre? Takže abstinencia je dobrá vec, je to podľa mňa normálna vec, proste nedáva do seba nič. Ja nehovorím, že som svätý, akože dobre, ja som si išiel na tvrdých drogách nejaké roky, ale sem tam proste si dovolím dať čo raz za 3 mesiace pivo. Proste síce od abstinenta, není to boh vie čo, ale verím tomu, že keby... v podstate ani to nemusím, akože neviem. Proste, čím máš viac toho zdravšieho, tým je to proste, aj jedno pivo mi príde proste úplne chore, úplne na hlavu, proste na čo. No, takže ďakujem, aspoň som pochopil, že to jedno pivo, ktoré som si tam odložil na 3 mesiace, raz za 3 mesiace je tiež úplne zbytočné. Takže majte sa, pokiaľ som nepomohol nikomu, tak som pomohol teda aspoň sebe. Budem priebežne písať o tom vlastne, aké to bolo, napríklad si nekúpiť to pivo, lebo možno, že sa aj mne stalo zvykom si kúpiť jedno pivo raz fakt, že za 2, za 3 mesiace. Takže tak. Dobre, musím tomu čeliť, v podstate je to taký môj spôsob, áno, tej abstinencie, ja som tiež proste prestal s inými bombami. Nie som svätý a naozaj viem, o čom hovorím. Neboj sa ty nič. Viem, čo to znamená proste ísť úplne na nulu, ísť úplne na dno. Neboj sa ty nič. Fakt, že toto tu za mnou, čo vidíš, to sú v podstate len moje splnené sny, ktoré som opäť mohol nadobudnúť, až keď som sa vzdal drog. Proste bavilo ma skúšať, experimentovať, analyzovať. No a tá droga, ona proste vo mne vyvolala taký brutálny, ja neviem. Proste hneď som sa do toho zamiloval. No dobre, o tomto by sme sa mohli porozprávať niekedy inokedy. A samozrejme nechcem to rozoberať akože nejaký svoj život, lebo ja viem, že ľudia sa radi rýpu a šťúrajú proste v niečom, čo nie je až také dôležité, ale pokiaľ si človek, ktorý naozaj je v tom a chce prestať, alebo že už prestal a vie, čo to je, tak môžeme sa podiskutovať nejakým spôsobom, komentári, tam som založil komunitu, tam som pridal nejaké príspevky, proste môžeme sa nejako skontaktovať a keď tak dať stredko a spraviť nejaký podcast. Dobre? Takže mnejte sa.